Už viac ako 2 desaťročia sa v závere leta stretávajú v Holíči priaznivci zdravého pohybu a milovníci prírody. Na podujatí nazvanom Po stopách Márie Terézie sa v sobotu 14. septembra zišli už po 25. raz. Na oficiálne otvorenie v Dome turistiky prišiel pozdraviť účastníkov opäť aj primátor. Spolu s predsedom organizátorského klubu zaželal príjemné zážitky a radosť z prechádzky okolitou krajinou. Na tohtoročný pochod, ktorý je zaradený do medzinárodného kalendára IVV, sa vydalo 80 vyznávačov turistiky a zdravého pohybu. Toto podujatie, ktoré organizujeme, sa vlastne skladá z dvoch častí. Je to turistická časť a potom je to hlavne kultúrna časť, lebo máme dni kultúrneho dedičstva. To znamená, že najzákladnejšiu trasu, ktorú sme pripravili, ktorú môžu absolvovať všetci a deti, tak to je mestská časť, v podstate je spojená s návštevou všetkých kultúrnych pamiatok, ktoré mesto Holíč má. Potom je veľmi dôležitou aj turistickou, aj kultúrnou akciou návšteva Žrebčína, pretože Žrebčín je tiež kultúrna pamiatka, sú tam dve múzea, je tam kaplnka, je tam zámoček malý, takže s tým je spojená a vlastne aj turistická a kultúrno-poznávacia časť. Potom máme naučný chodník inžiniera Bratislava Šála, ktorý je spojený s celoeurópskou akciou IVV, na ktorú tu tiež máme už účastníka, takže aj túto akciu robíme. A naďalej máme cyklotrasu. Cyklotrasa je taká trocha náročná, je to Pomoravím, je to až do 70 km, takže ono je to náročné pre tých cyklistov. A potom máme pešiu turistickú trasu na Vintoperk, čo je 25 km, teda hore-dole. Účastníci mohli aj tohto roku využiť príležitosť a navštíviť historické pamiatky Holíča i bylinkovú záhradu pri zámku, do ktorých bol v tento deň v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva vstup zdarma. Tie účastníci, ktorí absolvujú tieto jednotlivé trasy, sa po ukončení vrátia naspäť do klubovne, dostanú samozrejme občerstvenie, dostanú pamätný list, aby mali pamiatku na túto dnešnú akciu.